Čauko ľudia, zdravím vás Andri s Dagonom pri treťom Let's Play z Take It to Light. A v dnešnom dieli budeme, ako sme vám už spomínali, stávať dom. Na druhej strane, ako vidíte, je kaučukovník tam vzadu, také zvláštne listy. Dagon. Ešte. Asi nemôžem... Nevieme, či to je kaučukovník, ja si to... Je to, lebo je to Rubberwood, no, asi. Ja už som to aj trochu naťažil. To je jedno, a teraz ideme ťažiť aspoň pár stakov, by som povedal, tohto. Tak asi stromov, nie? Ktorých? Junglewoodu alebo? Tmavého. A to je... Tak asi nie, tma asi nie je snežný biom, že? Tak snežný biom má tiež tmavý. Však aj to je tmavý, jejda. Lenže aj Junglewood je tmavé. Tak ja neviem, ktoré, keď povieš tmavé je drevo. To môžeš myslieť ktorékoľvek drevo. Ježiši, laky. Tak ja by som začal pomaly stavbu, koľko máš, ja už stack, to bude stačiť, 8 stackov toho, keď každý bude mať stack. No ja idem na to pobrežie a idem tam vyčisťovať krajinu, ty zatiaľ ešte naťaž stromy. Aj, pokiaľ myslíš snežný, tak ja nemám nič. A sakra, kde mám sekírku? Tak jasné, že snežný. Si tu nechala. Nezatoka, nie. Jungle aj... máme viac, prečo nie z jungle? Pretože jungle sa mi nepáči, to je zvláštna farba, strašne. Rôzna. A mne sa nepáči, to nevadí. Aj tak nemôžem ťažiť, lebo nemám sekírku a to by trvalo strašne dlho. To je jedno, tak idem sa, postaram sa o to, aby sme začali stavať house, takže dám si toto preč, toto preč, toto si dám sem. Stack dreva a stack dreva. A teraz túto trochu to vybielím. Pod za mnou, ja zase ty si v dedine. A kde ja neviem, kde si za tebou myslel... som. Za tebou. Ďaleko. Čo ja viem, kde môžeš byť. Keď povieš za tebou, no. Sa pozriem za seba a nie si tam, no. Už ešte ma stále nevidíš? Stále ma nevidíš pravo. Pred tebou teraz. Za tebou. Ty si slepý úplne, však modré tričko asi keď beží, tak asi že vidíš, nie? Tu som. Doprava sa otoč. Čau. No, ty čo som tak ja kúkal? Ty mi furt hovoríš niekde úplne iný smer, kam sa pozerám. Ja si nevieš, kam sa pozerám, čičo. Asi keď ťa vidím z diaľky 180 kociek, tak asi že nevidím kam. 180 kociek nie je moc. Takých 200 kociek, tu je moc. Teraz tu opravujem trochu toto a začíname so stavbou domu pomaly. A kde zase? Bol by som rád, keby si trochu potom naťažil aj piesku, lebo by sa nám zišiel. Kde zase mi... Aha, ten tam už úplník. Dobre, keď chceš. Trochu to tu vyčistím do diaľky a ty ťaž piesok. Lebo ho budeme musieť dať vypaliť na sklo. Neviem, na koľko dielov bude stavanie toho domu, pretože bude trošku väčší. Á! To čo je tu, jaká jaskyňa hrozná. Zaplním to hlinou. Tak. Dobre, zaplnil som to. Koľko asi tak toho piesku mám? Asi dva, asi stack, alebo dva. Dva stacky radšej. A začína nos a noc, že nos. A noc, ako vidím. Vrátime sa do dediny. Áno, pretože len to túto vyťažím. Lebo aj tak sa mi rozbila opata a tak. Skočil si nado mňa presne. A ja idem sa tiež vrátiť do dediny. Máme tam nejakú mrkvu a tak, tak by som si zobral nejaké vecičky, lebo som hladný. Teda nie som, ale... Trošku to tam už začneme obrábať, za chvíľku tam postavíme obrovský dom. Takže ešte máme aj tak 25 minút natáčania, takže... Á, cukrová trstina, to je dobré. Budeme mať aspoň veci na knihy, ešte keby sme našli krávy. A ešte keby sme našli diamanty a obsidian. Obsidian, to je ľahké, ale... Á, čo mám? Poď sa vyspať. Teraz mrkvu. Na poď do domu.
Idem, len tu ťažím trochu mrkvy. Čo tu máme? Idem späť, mám asi stak mrkvy, pekne. Tak tu zasadím obrky. No rýchle, bojím sa, že ma tu zežere vlk. Halleluja. Do, nemôžem tam vyskočiť, no dobre. Ja spím. No nič, čo si som to chcel? Čas nejaké bagnuté. Ja tu ťažím mrkvu, lebo to je tu hojne. No nič, hodím to sem. Koľko dáva mrkva jedla? Kaučikovníky, surfaces, spruce wood. Eggy. A počkaj, kde je železo? Tu je železo. Berem si jednu železo, a nie, tri. Ja, tu je. Tak, a chcem ešte mrku. Tak. Fajn, mrkvy mám dosť a ešte zasadiť obilie chcem. Mrkva. Ha. A čo, to sa aspoň zíde, aspoň z toho voľa čo mám, keď mám stak mrkvy, tak aspoň dačo. Semáky sú lepšie. Ja viem. Hlavne uvarené. Či upečené. Uvarené, aj uvarené sú dobré. Aj chleba je dobré. Je do... Koksov bogla sa na mona. Takže ja by som si zobral tu nejakú vecičku. Máme tu iron, máme iron. Ale z kopru sa nedá vyrábať nástroje, že? Možno áno. Nedajú? Hm. A zo... Zapíru? Pochybujem. Dajú! Aj zelené, aj modré. Ako to má životnosť, tí zelené? Až 5000? A obyčajné ironové. Iron majú len 257 životnosť. No tak to si vyrobím. Lopatu a... Ty si zober modrý zafír a ja si dám... Nie, ja si zoberiem... Nie, ja chcem zelený. Takže raz, dva, tri na krompáč a jednu na lopatu. A nie, to som nechcel, tak. Vyrobím si toto, ale nechcem toľko. Čo som sa zbláznil. Fajn, mám krompáč a mám... A idem stavať dom. Ja už si len trochu tu povyberám, zasadím a vyrobím si chleba. No ja mám teraz pekné zelené nástroje, keď sme našli nejaké veci. Neviem, na čo iné sa to používa okrem tohto. Takže... Možno aj na armor. Nie, armor nie. To viem, myslím, že armor sa tam nedá. Neviem, počkaj. Nie, Ečko. Pekne, stak aj niečo. Zap. Nie, armor tu není. Len všetko zafírové. Dobre sa prejde. Nevadí, dosť sa toho v tomto dekite light zmenilo. Čo som pozeral. Hlavne, že je tu Industrial Craft 2. Čo a si chcel? Kusy? Jednotku? Čo? Čo si chcel? Jednotku? Nie, je to jedno, ale zas... Je to tým zvláštne. Títo nástroje kopú dosť rýchlo, mám taký pocit. A životnosť majú tiež dobrú. 5600, 5633. Mhm. Tak 22 chlebov mi bude stačiť. Určite, hej, ja mám 57 mrkiev. Ha, slabé. Každá mrkva dáva dve, takže dosť. Čo? Veď práve, že iba dve. A čo? Počkaj, zemek, zostali tu nejaké tí zafíry alebo niečo podobné? Myslím, že sú tam jeden zafír a dva tie veci. Dva modré. Hej, tak si z toho vyrob meč, keď chceš. Alebo lopatu, tá sa ti teraz viacej zíde. No, máš pravdu. Lopatu si vyrobím. Ale nie z modrého. Tu si vyrob zo zeleného. A z modrého si vyrob meč. Ja mám krompač zo zeleného, tak nech aj ty máš. Aspoň ja budem mať Brisinger. Brisinger. No, dobre, čo mala Aria? Neviem, to je jedno. A vlastne Brisinger by sa dal z tých modrých. Lebo je zelený, ale on je zelený, nie? No zo zeleného to by bol skôr henten. Počkať, jej u seba mám, dobre. No poď už za mnou.
Chcem vedieť, či to bude stačiť taký veľký dom, ale podľa mňa hej. Si vyrobíme. Ale celkom dosť sa tá lopata míňa, akože myslel som, že to vydrží dlhšie. Podľa toho, čo som počul, ale... Neviem, aké veľké to spravím. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť. Hm, to by mal byť dosť veľký dom. Tak, asi tady to, či ešte viac. Ja to potom spravím aj do mora, nech je to pekné, ale to ešte teraz nie. Postačím len po tady to zatiaľ. Už ideš sem, za mnou? Nie. Ťažím tu nejaký piesok, ale nie u teba. Niekde inde. Dobre. Lebo potrebujem už fakt skla. Už takmer. Mám dve staky. Zasta tvoja čeština, chlapče. Budem to tu musieť odkúpať, aby sme mali pekný výhľad. No dobre, už mám dve staky. Alebo dva staky, do jedno. A dve. Vlastne sú to dve. Tak. Nevidám z tisti, parkujem. Au. Čo ti je? Nič. Že au. Jedno. Dve, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Fuj, jaký hnusný škol. A pekne mi to drevo skočilo do ruky. To sa mi páči, toto. Taký škaredý. Úplne. No, náhodou sa to dá prežiť. Bude to tajné vedecké laboratórium. A využívať budeme živé produkty, ako je napríklad kráva, ovca. Alebo alebo Dagon. Alebo Andri. Alebo... Martinux. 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 Hovoríš, že zajtra budeš s ním? Hej, hej. Výborne, tak ho priveď. Mám pre ňoho super nápad. Hej, môžeme ho používať ako pokusného králika. Čas sa trochu aj podoba na takého zajačka. No fajn, ja by som išiel na druhé poschodie, takže by som bol rád, vyrobím si asi workbench. A hodím ho sem, do rohu. Veď potom budem mať hen ten špeciálny. Hej, to budeme, však to. Schodov, ja mám dosť schodov, ale ne, to bude stačiť určite len. No nič. Ja idem domov a vyrobím nejaké piecky. A presuniem tak sem. Sú tam pece, len potrebujem, aby si mi vyrobil oni. Tento, jak sa to volá? Sklo. Nemohol som písť. No však už ich zoberiem k tebe a tam ich vyrobíme. Ja tu idem robiť už podlahu druhého poschodia. Takže pokračujeme celkom rýchlo. V tomto lespoji by sme ten dom mohli aj stihnúť. Len to laboratórium pochybujem, že už. A na tie veci, čo som chcel robiť, tak to je ten generátor. Tak na to potrebujem, na generátor potrebujem furnejsku a batérii. Takže batérii sa vyrába z... Nemáme redstone, že? Redstone? Nie. A potrebujeme aj rubr, aj všelijaké veci, takže ešte na to potrebujeme dosť veci. Hlavne tí kaučukovníky, ktoré Dagon zrujnoval. Neboj sa. Ešte možno, že... Vypadne z toho sapling. Možno, že. A možno ešte tam je nejaký iný strom. Teda ešte jeden strom. Však keď ma nebudeš potrebovať, tak tam zajdem. Kým ty budeš stať. Hlavne potrebujem teraz to sklo. Ja však už idem s obidvoma pecami. A s uhlím. Tak aby tento diel bol zaujímavejší, tak ty choď hentam. Potom, keď sa sem vrátiš, tak choď hľadať kaučukovníky. A označuj ich waypointmi hlavne. Keď nájdeš. A ja nemám drevo, som zistil, tak idem naťažiť. Daj mi pekný výhľad. Hoď mi to tam dolu. Tam vedľa tej, toho workbenchu. Ale ty. Dobre, hoď to tam. A ja hoď tam všetko, uhlie. Piesok a tak a uhlie. A rozdiel to, aby do dvoch, do obi dvoch.
Stlačím shift a ono sa mi to naopak. Čo mám, pieskom vypalovať uhlie? Skúsiť to nejde. Je to, že uhlie sa dá meniť na charkov? Nie. A charkov je... Z uhlia sa vyrobia 4 charkovly, takže... Mohol som sedieť. A neviem, či tu nebudú kaučukovníky, pretože tu je... Močarisko. Dobre, zajdem tam teda. Tuto, za mnou poď. Ale najprv sa vrátim domov. A zoberiem tieto postele. Á, mám jeden kaučukovník. Dobre, označ ho waypointom. A z čoho sa robí hento? Mohli by sme už si zabrať nejaké. Z dreva. Dobre, no, tak to nebude. Nechám tu ten kaučukovník, ale teraz by som sa rád vrátil domov. Ideš domov? No. A ja už, lebo už sa začína smievať zase. V tomto let's play už druhýkrát. V minulom let's play sme caveovali velice. A nechali sa zabíjať? No už poď. Ty si sa nechal zabíjať, mňa ani raz nezabili. Už idem. Mne to trvá dlhšie, ja som tam bol pri tom kaučukovníku. Ale neoznačil som si ho, ale viem presne, kde je. A čo je lead? Čo? Vlastne to už si sa ma naspýtal. Nájdi si to. Čo sa z toho vyrába? V tom no enough items. Ináč potom to není tu money items, ľudia, ale no enough items. Keby ja som to vedel, To bolo úplne iné drevo, to bol úplne iný strom. Áno, myslím, že hej, to bol iný. No a teraz, že som... Rýchlo sa vyspí, lebo sem idú skeletoni. Víš? No. Poďme. Očuješ ich? Pripravím meč. A máme tu drevo toto. No ja... Sorry. Level skoro 16. A nič, zoberiem tyto. Postele. Zober tam postele, hej. A zober tam všetky furnejsky a všetko tam premiestni. Dobre? To budem niekedy, no kedy. No dobre, tak zober tam ty postele, daj ich tam a ja ti ukážem ten kaučukovník, aby všetci videli, ako vyzerá kaučukovník. Jo, a mohol by si už, keď budeme tam, vytvoriť hento. Čo? Ja zobral som drevo, ja debil. Ale si to však ty máš, nie? Pozrej, zruším henten, oný, waypoint, že home, dobre? Potom. To zrušíme, hej, no. Ale potrebujem od teba, tu máš. Počkaj, ukážeme kaučukovník a potom od teba budem potrebovať, aby si mi naťažil trochu dreva, aspoň stak. Neopracovaného stak. Ideš za mnou? Počkaj, však aj teraz môžem. Aby sme tam nešli zbytočne. Po ten kaučuk najprv. Však on je hneď tu, pri mne. Nie, ale však potrebujem, aby si mi dal hento. Sekeru? Nie. Tú vecičku, ktorým sa to získava. Ja aj tu. No, poď. Ja tu hneď vyrobím, len poď sa potrieť na ten kaučuk. Nie, na čo by som tam chodil, kým nemám hento? Tak ťaž zatiaľ stromy, pokiaľ máš nejaké sekerku nejakú. Dobre. A ťaž spodky, ja to zatiaľ vyrobím aj 4 razy, pretože zo 4 drev sa to dá vyrobiť až 4 razy. Teraz z jedného dreva, za 4. A vyzerá z vrchu ten dom trochu halúzne. Taká diera v ňom. No nevadí, idem to tu vytvoriť. Pekný vstup, také schody. Hej, už sa mi tu vypaluje môj obľúbený oný ten. Tak to myslím, hej, raz. 1 a 2. Zoberiem 2. A už viem, v čom je ten workbench lepší. Henten. Myslím, že viackrát ti to vyrobí. Už to mám, chytaj. Za tebou to je, tá vetička. Počkaj. Ty si blázon. Hodím tam ešte piesok. No poď sem rýchlo, hoď tam. Tu máš, chytaj, vo dverách. Neviem, či ľavým alebo pravým, tak skús radšej... Pravím prv. Dobre, aby si to nezničil. Dobre. A nie... No, týmto to určite nezničím. No, vlastne nie. Ale nemyslím strom, myslím tú hovadinku. A potom pozrieť, či na tom nič není v tejto... Aha, len tam sú ďalšie dva. Či jeden, dva dokonca. No, dobre. Takže, zničíme tieto listie. A pozrieme, či tu nič... Si tu? Ja. Väčšinou, a nechaj vrch... A vidíš to, čo dopadlo? Sapling. A tu hore? Vidíš to tam?
No, už to máme. Z toho sa vyrába olej, teda ten rúbrčiak. A mám, ináč mám sapling. A pozri dokola, ale vrchné listie nechaj. Dokola môžeš zničiť listie, ale vrchné listie nechaj, tí dve hore. Prečo? Lebo inak by to nerastlo. Tie plody. A teraz ja si označím waypoint. Kaučuk. Dostal jedna. Si nejaký sapling, ja mám jeden. Ja mám jeden a pod za mnou tu sú ďalšie kaučuky. Ak si nevšimol. Ideš za mnou? Ja som si všimol jeden ešte. Jeee, tam sú títo. Aha, tu toho bude veľa, fakt. Takže ja si zoberiem tento druhý. A dokonca sú tu tri. Aha, tu mám. Už mám koľko tých vecí? Ja aj ty si to asi zobral, neviem, kto to zobral. Alebo či to padlo hore. Nemôžem to ničiť týmto. Okolo toho odkop, tu je to listie teda. A mám oný sapling, ďalší. A ja. Takže konečne sme našli vyťažené kaučukovníky. Ktoré sme vždycky chceli nájsť, aby sme z nich mohli vypalovať ten oný rubr. Ale na to je najlepší ten lepšia pec, extraktor. To ti z toho spraví až 3 rubry. Nie len jeden, ale až 3 dokonca. Aha, tu si. Vidíš ma? Nechaj waypointy na mne. A ty choď. Neviem, čo budeš robiť, ale spravíme si tam hneď farmu na tých stromy, nie? Na kaučukovníky. No. Nemáme tam bone meal? Mám dvoje. Ešte žiadny ďalší není? Si nie. Tak ja to tu označím kaučukovníky 2, 3 a 4. Kauču... No nie, že ja idem k našmu new house. A teraz myslím House ako dom, nie ako Dr. House, ani Pravím. House CZ, ani neviem aký iný house. Ja idem pri ten dom, čo teraz stávame a tam to zasadím. Ale v takej peknej línii, aby to bolo za tým domom najlepšie. Iha, tak a teraz by si ty mohol ísť hľadať kaučukovníky a ja tu budem stávať house. Alebo mi najprv posekať... Máš tam veľa už skla. Hej, dobre. Poď, tak. Poď by sa nejaké česty, nevadí. Fajn, a teraz idem stavať to druhé. A zišlo by sa, keby si mi išiel naťažiť aspoň pol staku toho neobrasovaného dreva. Ja ti natažím aj 3 staky, keď chceš. Hlavne jungle, ten sa veľmi ľahko. Takže ešte jeden. Fajn, už to je pekne otvorené a teraz... Dva. Udí sliepka. Snažím sa to tu stavať pekne, ako sa dá. A už si spravíme pod tým tú laboratóriu, ale to asi až v ďalšom dieli. Lebo teraz mi to fakt nie je čas. Sme nejak s synom novom bývaní. Niekoľko dielov budeme stavať house. A máš pre mňa teda už nejaké stromy? Už mi chýbajú stromy. Mám. Koľko je tu skla? Aj doma nejaké boli. Iha, skoro tak skla, no tak to ťa musím... Spravíme to s obyčajným sklom alebo s tým plochým? Asi s plochým, že? S plochým, v minulej sérii sme to mali s hentým. Už sme použili dokonca, sa mi zdá, že hento drevo sme použili pri prvom house, čo sme mali. Hej, použili. No vidíš, nesmieme opakovať. Ale tak daj ploché sklo. Nemusíme, ale môžeme. Pekné. No nič. Ja som si to vymazal, ten drevo. Jak ja nenavidím toto nejko. No nič, tam máš. Aspoň stack. Hej, tam máš pri workbench. Dobre,
Díky, a ty zatiaľ choď hľadať. A počkaj, ešte toto máš. Máš ten, máš tú hovadinu na zbieranie kaučukovníkov? No. Tak ich choď hľadať zatiaľ. Máš na to 5 minút. Počkaj. Sem dám. A sem dám, tak. Takže ja by som sa v ďalšom dieli zase vybral do cavingu. A nič, koľko? 5 minút, hovorím ti, že máš 5 minút. No, dobre. Tak bež, chod tým smerom, jak je to tomu močarisko, vieš? Run, first run. Díkej, forest, díkej. Je to tu zatemnené, ale ja by som tí kaučukovníky posadil radšej niekde inde. Lebo tuto bude trošku inak vyzerať ten vonkajšok za chvíľu. Nechcem, aby to tu... Jo, inak to trochu do úprav. Čo budem mať taký pekný výhľad na hlinu? Presne, však preto to idem tu vykopať. Nenarastlo toto. Nenarastlo. Ja, tu je tá jaskyňa, boba. Nevadí. A našiel som hneď ďalšie dva, ktoré som videl už predtým. A ja, že si myslel henty. Či? Dokonca tri. Pekné. Fajn, tak hľadaj a za tie 4 minúty vypneme natočenie. Týto točenie budeme. Ja teraz tu akurát upravím za tým domom ten terén, aby sme mali krajší výhľad. To sa mi to nepáči. Všetko temné. Takže tak. A uvidíme, ako sa to bude vyvíjať v ďalších let's playoch. A uvidím. Strekom, ako to sa to bude vyvíjať. No dobre, tak sme nejako ticho, nemyslíš? Koľko si našiel kaučukovníkov? 3, zatiaľ. Ešte tu listy. A bolo na ňom niečo? Na nich niečo? Jasne. Ináč môžeš to potom vypalovať do tej Iron Furnace? Nie, že musím sa ísť vyspať. Tak po domov, naspäť ty postele si dal deo, čúvaj ma. Do rohu jedného. Jak sú PC, tak na druhej strane. Aha, dobre. Sú tie schody. Ja to tu vzadu už upravujem pekne, aby to bolo krásne. A ty si kde zatiaľ, čo, chlapče? Bežím domov. A ja už spím. Ty, spí, pome. No dobre, už spím. Nepotrebuješ ty saplingy? No nie, zatiaľ nie, lebo ešte som nespravil na to plochu. Ale bol by som rád, keby si už došiel domov. No som blízko, len cez fotu prejdem. Som prešiel. No poď. Ešte vidím. Fajn, takže sa tu vyspíme a... Oniš. A ty poď ešte stále na tí kaučukovníky, očúvajme. Však už čo, ešte máme čas? Hej, ešte 2 minúty a to akurát stíhaš. Ešte tam mám, myslím, že zväčší koľko. Tak koľko poď... máš hen toho z kaučukovníkov? Ale 3 alebo 4, neviem. 3. Ja mám 8. Takže tak. Takže hneď... Takže. A nemôžem sa gramať tú stravu jednu. Sestra chcela niečo ohľadom slohu, tak to nemohol, no ale nevadí. Takže mohol by si sa vrátiť domov. Prečo? Lebo už natáčame dlho. Sam si mi povedal, aby som išiel na tej kaučkovníky. Hej, ale už by sa mohol vrátiť, pretože už čame pomaly pomaly. Som sem ešte len prišiel. To je jedno, vyber ich. Ja ešte počkám, rozťažím to tu a opravím. A potom... Je to asi len takejto výške peknej.
potom zarovnáme, aby si to mohol. Ale fajn, takže. No nič, kašľam na listy. Presne, kašli na listy a takto. Aj na listy. Kde sa nachádza tu? Už je späť? Na tomto poslednom je to hen taký. Musí byť, či? Na tomto sa neviem nájsť. Alebo je to úplne vysoko. Nevadí, idem domov. No poď, vzadu za nami bude pekná farma. Ja však mám nejakých 8 či koľko saplingov. Hej, dobre, to je okej. Okay. Tak to hneď posadíme tu. Nech máme výhľad na pekné stromy. A v ďalšom odspoli by som dokončil. Čo povieš? Ten dom? Aj dole to. A dúfam, že už urobíš aj nejaké také tie výmoženosti. No však hej, ale musíme ísť naťažiť suroviny, lebo na to potrebujem tin. A však tam máme nejaký tin, nie? Máme. Nejakých 30 či koľko. Hej, tak to môžeme spraviť nie teraz nejaké. Ale však to spravíme v budúcom dieli. Nech nie každom dieli všetko hneď, takže toto len zarovnám a ukončíme to. Vracaš sa domov? Ja ešte musím vydať ten prvý. Aha, dneska. Tu si, už ťa vidím. Poď sa pozrieť za dom, jak to tam bude vo výslednej, ale ešte z boku domu, to musím upraviť. Lebo z boku domu to je ešte zastávané hlinou. Asi nejak takto to bude výsledne. Ale zarovnané, ešte to zarovnávam. Také stupienky, aby to bolo krajšie. A tu budeme robiť aj všelijaké projekty, zaujímavé a ťažiace stroje a nové veci. Čo sú v Tekite Light. Jaj. Takže, týmto sa s vami... Počkaj. ...lúčime a do budúceho dielu určite prenesieme tie suroviny sem, ale nič nebudeme stavať, takže... Zdravím vás, čauko. Čau.